Ja som to prešiel konečne, kámo. Yes. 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 Ani nekričím tak veľmi, jak prijata na tose. Tak tebe, hrabe. Yes. Kamoško, oplatilo sa trpieť. Oplatilo sa trpieť. Ďakujem. Ďakujem, strašne som rád. Dobre, idem prečítať príbeh. Natáčam. Krásne natáčam, uka. Display. Nice. Teď ideme čítať príbeh, hej? Dneska si asi tá najklasickejšia babka čítala noviny. V strede deja ju pretiahol bocian. Hlásili to aj v telke. Babke v bruchu našli dejepis. Pánovi moderátorovi úplne jeblo a začal tam recitovať vybrané slova po B. Bylina bystry, bystro som si ujebal do polievky. Neskôr 31. oktobra sa ozvalo v telke. Ahoj, ja som Halloween a toto je môj denník. Klasická babka si chytila kostrč a skotolula sa z kopca ako kozel Maroš. Dneska to trochu oslavíme. Priniesli sme totiž na párty zipsy z mikín a budeme ich hádzať susedom do okien. Nasral som sa a v telke som dal high kick. Okrem zlomených prstov na nohe som mal aj banán. Dneska, keď sme písali písomku, meno som si napísal zubami. Učiteľka mi na to povedala, že som pacient homo erectus. Tak som jej povedal, že môj Johnson má erekciu. Nechcela sa jej to veriť, tak si lahla na tabulu a kričala ako ďateľ. Hneď som sa vrátil zo škôlky, tak mi nechybalo nič iné ako dojebať oslavu tým húsenicám v knedlách. Mama sa ma spýtala, ako sa voláš? Ja na to opica tojaš a ja na to, a ty? Skrelox. Tak som si začal vybrovať stehna tak veľmi, že z toho ohluchovala aj Pavol Dobročáni. Okrem toho som dneska prehltol babke slipy, týpka sa na mňa pozerala jak na zlavy v Kauflande. Dnes som sa aj posťažoval mama, ako aké chlopotiny rozprával nás učiteľ chémie. Hodina sa začala a týpek išiel. Zdravotníctvo sklárokopitnej zmesi Frex. Ezopovi preplo tak v hlave, tak vymyslel Kinedril. Literatúra ako sklerózny tlak v molekule 1,7, chlapočerstvé rybičky, jas a menzes. Ušami von, nechcete počuť hlas? Krašľaňovi menej prisedieť sa, ak mám zásuvke chromosere, treba si udržovať nohy k iskram. Paplon s duchom jelov dáme na povrch. Pančuškári a s cukrom pohrať jazykom som si zasekol klub. Použil som H2O a zmizol mi stavec. A ešte vyrástli na hlave gate, ak zmiešate zrno piesku a soli, tak sa stane absolútne nič. Spadol a skončila sa hodina. Povedal som svojej tete, nech ma vysmeje. Namiesto toho spravila kroch, kroch. Tí cigáni sa fakt nudia, namiesto práci si počítajú synov, lebo sami nevedia, koľko ich majú. A ten Feroten už nevedie sever. Nie len, že na matike zajebal, že štvrtina z koláča je viac ako koláč, ten kokos zapotil, že zem je v tvare centovky. Alica sa tak nudila, že testovala dĺžku pravitor na svojej piči, Joza ten sa spravil nad pohárom a Kmeťo si počítal vlasy. Strašne ma sere, ako si novorodenci vždy pchajú palec do huby a to radšej založ firmu Pisoár. Dnes som videl týpka, čo mal namiesto oka zázvor a namiesto trička riasy z mora. Deň sa skončil a zvonec sa dojebal.